Jeden výsledok premiérovej cesty do Moskvy bol, že prileteli drony už takmer až na slovenskú hranicu, dokonca až tak blízko, že sme museli zavrieť. Ukrajinci zatvorili náš hraničný prechod. A to tu ešte nikdy nebolo, čiže to bol prvý darček, ktorý premiér doniesol z Moskvy. Ten druhý bolo oznámenie, že sa k nám na ambasádu Rusku vráti ruský vojenský pridelenec. A teda samozrejme veľkodušne aj náš vojenský pridelenec do Moskvy, lebo ho tam potrebujeme. Neviem na čo, keďže tam sa s nami nestretáva ani strážny pes proste na ministerstve, nie je to ešte hoci ktorý akože predstaviteľ ruského režimu, a neviem, o čom by sa mali rozprávať. No každopádne príde k nám ruský vojenský pridelenec a ja som si tu spravil taký zoznam vecí, že čo všetko taký ruský vojenský pridelenec na Slovensku vie robiť. Mám. Máš, povedz. Stará sa o vojenské hroby. No, to si mi zobral moju pointu. Dobrý deň, počúvate ďalší diel podcastu Celé zlé a dnes opäť na striedačku so Sergejom. Sergej, vitaj. Ahoj, Slováci, Slovenky a príslušníci národnostných menšín. No, nezvyklé privítanie si dal. To musíš vysvetliť, ako ja ťa poznám, vždy je za tým niečo, tak prosím ťa, čo je za tými príslušníkmi slovenského národa a iných menšín? Ja som si to chcel skúsiť, že ako to znie, lebo včera som videl na nejakej sociálnej sieti video krátke ministra jedného našej vlády, okolo ktorého sa teraz vedú reči. A on začal video, že drahí Slováci, dovoľte, aby som vás informoval, čo bolo dnes na rokovaní. To bol Taraba, hej? No tak, hej. Tak musíme, však aby ľudia vedeli. No a tak som si vlastne predstavil, že čo toto je za absurdné predstieranie nejakého vlastenectva alebo národovectva alebo čohokoľvek, že som si predstavil, že by sme to mohli vlastne skúsiť všade. Viem si predstaviť, že by televízne noviny všetky otvárali. Drahí Slováci, najprv prehľad správ. A Slovenky čo? No veď počkaj, hej. Meteo, hej. Drahí Slováci, zajtra bude 30 stupňov v Bratislave, začnite používať pitný režim alebo dodržiavať. A keď vyjdete von aj Slovenky, aj tým to odporúčam. Hej. A národnostné menšiny budete mať len 15. Áno, športové správy. Drahí Slováci, máme tu škandál, lebo hokejový tréner Slovenska niečo povedal vhodné svojim hokejovým či zverencom, či ak sa to hovorí, a dostalo sa to von. Drahí Slováci. No, tak proste takže drahí Slováci, Slovenky, príslušníci národnostných menšín a prípadne aj všetkých ostatných menšín. Prípadne aj cudzinci, znie to príšerne, si uvedomím, keď to ten človek hovorí, tak sa musí cítiť akože nabubrelo, lebo prehováram k celému národu. No vidíš, a povedal si, že nemáš rád len tak reči na úvod a začali sme krásnym oslovením. Ja mimochodom len k tomuto poznamenám, že veľa rozprávame o príslušníkoch menšín, ale veľakrát zabúdame na väčšinu. Napríklad väčšina obyvateľov sa nemá na Slovensku dobre a na tých nikto nemyslí. Väčšina obyvateľov Slovenska parkuje pred nákupnými centrami a nemá sa nikdy tak... Nikdy sa nemala tak dobre, ako teraz, keď parkuje pred nákupnými centrami. Lebo spomeme si v roku 1857 pred nákupnými centrami, koľko konských povozov pred nákupnými centrami parkovalo a iste sme nemali nákupný košík s takými lacnými potravinami. Presne tak, ale vieme, koľko tam parkovalo koní, žiadne, lebo neboli nákupné centra, boli to trhy. A vlastne trhy sú takí predchodcovia nákupných centier. No ale nie o tomto sme chceli a my sa dnes budeme rozprávať opäť o Ukrajine. Trošku sa vrátime k nej aj kvôli tomu, že začala jar, už teda je pokročilá jar. A kadečo sa na tej Ukrajine deje a možno niekedy aj zabúdame, vidíme, že sa to nejak extrémne nehýbe a počúvame o kadejakých veciach, o pohyboch a nepohyboch. Takže sa budeme rozprávať o Ukrajine, ale budeme sa rozprávať aj o Európe. A ja som teraz bol na Globseku, to je taká výročná, každoročná konferencia, ktorá sa donedávna organizovala na Slovensku, ale teraz sa už 3. rok organizuje v Prahe a tam chodia všelijaké veľké múdre hlavy rozprávať o tom, že teda ako vyzerá svet a čo s ním ideme robiť. A toto nás vlastne priviedlo aj k téme, že a čo Európa? A čo je jej autonómia a čo je teda silnejšie a väčšie postavenie. No a ak si nájdeme čas, otvoríme si aj moju obľúbenú tému, lebo máme pekný update. A s najväčšou pravdepodobnosťou na Slovensko príde ruského veľvyslanca posilniť ruský vojenský pridelenec. To je ten človek, respektíve tá funkcia, ktorú sme nie tak dávno vyhostili za to, že normálne na kamere, ako bol nahratý, tak podplácal slovenských kolaborantov za to, že odovzdávali informácie. Tak o tomto sa dnes budeme rozprávať, Sergej, tak aby si vedel. Niekoho šikovnejšieho, ktorého nechytíme.
Presne tak, lebo sa hovorí, aj ja som videl kedysi dávno na nejakom zahraničnom kanáli bola hitparada najúspešnejších špiónov a boli tam krásne všetci odhalení, aj ich príbehy, až na toho prvého, a ten prvý mal len takú siluetovú fotku a pri ňom bolo, že toho sme ešte neobjavili, ten je najúspešnejší. Takže úspešnosť špióna sa pozná podľa toho, že o ňom nikto nevie. Keď o ňom raz niekto vie, tak je to super neúspešný špión. Jedne, že by sa sám priznal a prešiel na druhú stranu. V dnešných časoch influencerov a tak, že či to platí stále. Tak už aj špión chce mať vlastné sociálne siete. No. Čo by to bol za špióna bez vlastných sociálnych sietí? Tak čo si sa dozvedel, aká bola nálada na Globseku ohľadne Ukrajiny? No ja hlavne poviem, že ona vlastne tam bola tak niekde v pozadí. A jasné, že tam akože, že sa o nej rozprávalo, ale ja mám taký pocit, a veď nestihol som byť ani na každom paneli a na každej diskusii a už vôbec nie na mnohých tých uzavretých, ale skôr by som povedal, že Ukrajina to tak nejak počiarkovala, že sa rozprávalo o tom, že ako využiť skúsenosti z Ukrajiny, že sa rozprávalo, ako využiť nové technológie, ktoré sa tam používajú, že sa rozprávalo, ja neviem, že ako ďalej budovať ozbrojené sily naše, ale že odtiaľ veľká časť tej Ukrajiny a tej debaty vlastne v skutočnosti úplne vypadla taká tá, že a čo vojna, hej? A teraz, a čo s tou vojnou? A čo ideme ako Európa s tou vojnou urobiť? Alebo čo ideme ako transatlantické spojenectvo? Lebo ja v to spojenectvo ešte stále verím. A že čo ideme urobiť pre tú Ukrajinu? Tak ja mám pocit, že toto nám tam odišlo do úzadia. A pripisuješ to čomu? Že nám vojna zovšednela. A že to je jedna vec. A druhá vec, okrem toho, že už to nie je také sexy, tak druhá vec je, že asi na to nikto nemá také jednoduché riešenie, o ktorom by sa dalo rozprávať. A podľa mňa, my sme mali totiž, musím povedať, že my sme mali so Sergejom dlhú debatu dnes cez obed, keď sme sa chceli pripravovať na tento podcast. A zase sme skončili pri tom, že ja by som len bombardoval. Ale v skutočnosti nám proste ostávajú len riešenia, ktoré nás budú stať kopec peňazí pre tú Ukrajinu, ktorú by sme mali dať. A že vlastne tento už koľko je to, 4. rok vojny nám už zobral, 5. vlastne, tak nám zobral už kadejakú vôľu robiť nejaké väčšie rozhodnutia, že už sme nejak rozbehli ten valec aj finančnej pomoci a vždy to nejak akože uplácame. A v zmysle, že tak sa niekde akože tie peniaze nájdu, ale že dnes už vlastne nikto nechce robiť nejaké väčšie rozhodnutia, ktoré by znamenali nejaký väčší záväzok. Hej, a ešte to môže byť aj tým, že my vlastne o tej vojne máme málo informácií, ale máme úplne prirodzenú tendenciu ju nejakým spôsobom sledovať, takže tých slov je obrovské množstvo oproti tým samotným informáciám, keďže ten front sa vlastne, ak sa vôbec nedá hovoriť o fronte, nehýbe a je to taká skôr dnes statická vec, ak to porovnávame s nejakými pohybmi v klasických vojnách. Takže aby sme nemíňali viacej slov o tom, čo nevieme, povedz, čo k tomu povieš. Po kúsok na začiatku 5. roku, ako sa vyvíja situácia oproti tomu, čo bolo pred rokom? No, ja som si dnes aj niečo k tomu čítal, sa priznám, čo sa mi nestáva a väčšinou to robí niekto iný za mňa a ja do toho len kecam. Ale zaujalo ma, lebo už včera sme sa trošku rozprávali na túto tému. A tak som sa zamyslel, že vlastne aká tá vojna je. A okrem toho, že ono sa bojuje každý deň. A na niektorých miestach ešte aj tak konvenčne, klasicky, že sa bojuje o mestá, že to nie sú len drony, ktoré lietajú a tí vojaci tam vlastne v skutočnosti už vôbec nie sú. Len tie postupy sú malé a spravidla, keď Rusi získajú nejaké územie, tak získajú niečo, čo kompletne zničili a od čoho tí Ukrajinci už odišli, lebo už vlastne nebolo čo brániť a už vlastne aj vojensky, respektíve oni veľmi zvažujú, koľko ľudských životov ich bude stať obrana každého nejakého cieľa ruského. A to je jedna vec. Ale druhá vec je, že vlastne že tá vojna je vo fáze, v ktorých asi boli aj tie vojny viac tie starodávnejšie, ako dajme tomu druhá svetová vojna. A to je tá opotrebovacia vojna, že v skutočnosti to môže byť o tom, že takáto vojna sa môže viesť aj niekoľko rokov, dokiaľ sa v nej stane niečo, alebo okolo nej stane niečo, čo jednej alebo druhej strane dá nejakú strategickú výhodu. A že my v skutočnosti dnes sme v nejakom takom stave, že pokiaľ to bude pokračovať tak ako doteraz, tak nevidíme tú strategickú výhodu ani na jednej strane. Ale to neznamená, že to nie je rovnako seriózna vojna, takáto statická opotrebovacia, ako aj keby sa naozaj postupovalo a získavali územia. Tak kým sa ťa opýtam, že podľa čoho vlastne za takejto situácie hodnotíme
kto ako keby že vyhráva alebo prehráva. Hej? Lebo v tých, kým sa to opýtam, tak poviem, že čo som si uvedomil, že sa pre mňa zmenilo a o čom sa vlastne vôbec nehovorí, hoci by sa mohlo začať. Alebo to riziko, ktoré vlastne nevidíme, pretože nejak máme pocit, že tá vojna pôjde takto, čo je vlastne strašné, ale nejak sme si, ako si povedal, zvykli. A potom sa jedného dňa snáď nejako skončí a bude dobre. Tak jedna zmena, ktorá je rozhodne, a ja si myslím, že aj dokonca za posledný rok, že zosilnila ruská propaganda, ktorá už prakticky nehovorí o tom, že sú vo vojne za ruské záujmy na Ukrajine, keď to tak poviem, ale vlastne hovorí, že to je vojna s Európou a so Západom. To je tam úplne, že často, dokonca to preformátovávajú tak, že to Európa útočí, alebo kolektívny Západ. A dokonca to preformátovajú tak, že už aj útočí z konkrétnych krajín, hej? Teda európskych. Čiže toto je veľká zmena a pre mňa je otázka, že samozrejme jednoduchšie vysvetlenie by bolo, alebo jedno z lepších vysvetlení by bolo, že tak musíme nejak odôvodniť, že sme sa za 4 a niečo rokov sa bavíme o území, kde v druhej svetovej vojne prišli jeden front prešiel jedným smerom a potom zase opačným smerom za 3 dni. Hej? A tu je to, že 5 rokov to trvá. To je aj na margo toho, keď niektorí vravia, že teraz tá vojna príde k našim hraniciam. Takže to územie v skutočnosti nie je také obrovské, kde sa dnes bojuje. Nie, toto som počul od niekoho takto to povedať, som si to nikdy neuvedomil, že naozaj to je doslova za pár dní hore dole a vybavená vec. No. A čiže zmenili tú rétoriku. Možno, že je to preto, aby odôvodnili, prečo je ten úspech je ubohý, alebo je to vlastne tragický. A tragické bolo toto rozhodnutie. No ale druhé vysvetlenie je, že oni to naozaj takto cítia, že to pripravujú jednoducho svoju verejnosť, aj že sú tak nastavení. To znamená, že toto je vojna proti Európe, kde sme si sugerovali, že to vlastne bola Európa, čo na nás zaútočila. Čo je samozrejme z propagandistických dôvodov užitočné, pretože Putinov režim, jeden z jeho veľmi silných pilierov, na ktorých v skutočnosti stojí, a jeden z tých pilierov, ktoré sú o jeho prežití, je, že on stále musí rozprávať o vonkajšom nepriateľovi, s ktorým bojuje, pretože inak by sa naozaj tie Rusi začali pýtať, prečo nás to stojí toľko životov a toľko peňazí. A práve podľa mňa aj toto posunutie tej retoriky, že je to vlastne už boj proti veľkému nepriateľovi, že to nie je tá malá Ukrajina, ktorá vlastne akože nemá právo na existenciu a to sú tí, ktorých sme prišli oslobodiť v skutočnosti, že on tam musel vykresliť naspäť toho veľkého nepriateľa, alebo aj tie otázky a ten tlak na ňo sa samozrejme množil. Čiže on zase musí použiť tú svoju atomovku v zmysle, že veď ja vás všetkých chránim, lebo ten vonkajší nepriateľ je obrovský. Áno, a a teraz sa dostanem k tej druhej veci, o ktorej sa vlastne málo hovorí. Premostím tým, že áno, to nie je len o tom, že bojujem proti veľkému nepriateľu. To bol vlastne, a preto je to jeho veľký problém, ani nie je veľkosť územia, ani doterajšie obete, ani nič, ale on vlastne v svojej krajine slúbil, že je vráti veľkosť. A to sa javí, že jednoducho nedokáže to vrátiť v takej predstave. No, jedna z tých veľkostí je v skutočnosti silná veľká armáda, ktorá keď niekam napochoduje, tak to Rusko zvíťazí. Že to je jeden z tých, a pre Rusov vždy jeden z najvážnejších symbolov je práve my máme tú silnú armádu. Áno, ale to nie je len veľkosť armády alebo veľkosť územia, to je to, ako ma proste svet berie a kto so mnou musí rokovať a kto sa ma bojí. Kto sa ma bojí. Tak toto je v skutočnosti. Kto sa ma bojí je hlavná podstatná. No a teda premostím k tomu, o čom sa nehovorí. Minule som sa rozprával so svojím takým priateľom, ktorý žije v Londýne, ale pochádza z tých oblastí, o ktorých hovoríme. A on povedal takú zaujímavú tézu, že za posledných 300 rokov sa ruská vláda vždy menila len 2 spôsobmi. Jeden bol dynastický, Romanovci, ale to sa týkalo aj komunistov. Oni tiež vlastne boli taká dynastia. No veď presne tak, veď on to tak aj označil. A druhý v období toho, čo sa hovorí, že smuta, to znamená veľký mocenský chaos. Nestabilita zvnútra. Nestabilita zvnútra.
A on vlastne hovorí, že nie je dôvod predpokladať, že keď k Rusku dôjde k nejakej zmene vlády, a však jedného dňa dôjde, veď teda nikto nie je ani nesmrteľný, ani nič, takže že sa to stane týmto spôsobom. Teraz sa môžeme baviť o tom, že ktorý je horší, ale rozhodne, ako keby určite sa nenaplní to, čo mnohí ľudia tak predpokladajú, že dobre, tak táto vojna nejakým spôsobom raz isto musí skončiť a potom už bude dobre. No nebude, pretože takéto sú predpoklady, o ktorých sa bavíme na tej strane Ruska. Áno, o tom sa často rozpráva, ja to aj často používam, určite som to už použil v nejakom našom dieli, ale to je presne o tom, že veľa optimistov hovorí, že keď by Putin nebol, ja neviem, odstránia ho alebo zomrie, alebo jednoducho nemusíme riešiť prečo, takže už bude dobre. Že tam bude nejaký nástupca, ktorý nech aký chce, ale bude lepší. No tak ja hovorím, tak si predstavme, že jeho nástupca okamžite podpíše nejaké prímerie na Ukrajine a pravdepodobne teda akože si povie, ja budem ten dobrý, tak najmä tomu možno už nebudeme okupovať ani Južné Osecko a ďalšie gruzinské územia, že aj z Podnesterska tých posledných pár vojakov stiahneme, však aj tak tam nemajú nejaký význam, už ich necháme tak. Jednoducho prestaneme zasahovať akože do vnútorných záležitostí iných štátov, lebo potrebujeme sa konečne skonsolidovať. No takýto človek by akože v tom režime neprežil ani niekoľko týždňov, pretože ak je niečo dôležité pre ten režim, ale hlavne pre tých ľudí, ktorí ten režim držia, tak to je tá predstava toho silného Ruska. Ak aj sa hovorí, že ak niečo zlomí Putinovi väz, tak je to to, že si začne dôležitá skupina ľudí v Rusku hovoriť, že on v skutočnosti už tak zásadným spôsobom poškodil ten ruský imič a vôbec Rusko navonok, až povedia, že toto už je neakceptovateľné. Áno, ale tá pointa tohto celého kúsku debaty je, že to je vlastne jedno, kto tam bude. Hej, že lepšie to nebude. Lepšie to akože asi sa dá predpokladať, lebo potom tá druhá možnosť, oveľa pravdepodobnejšia je, že je pravda, že za posledné roky si Putin veľmi centralizoval moc a že dnes naozaj je človek, ktorý rozhoduje o osude každého jedného človeka v Rusku, vrátane veľkých oligarchov. Keď on nebude tam taký silný nástupca a začne chaos. Jednak rôzne mocenské skupinky budú bojovať o moc, ale nezabúdajme na to, o tom, čo sa aj málo rozpráva, a to je, že to Rusko to nie je homogénny štát, ktorý by držal pokope a my sme všetci Rusi a budeme to držať. Je tam veľmi veľa oblastí, ktoré by už dávno mali nejaký druh autonómie a jednoducho, že tu bude snaha aj rôznych oblastí sa odtrhnúť do toho Ruska, alebo mať nejakú väčší rozsah samosprávy alebo hocičo. Kombinácia vnútorného boja o moc versus využitia príležitosti niektorých častí Ruska, že sa chcú odtrhnúť, by naozaj uvrhli vlastne Rusko do nejakého chaosu. A otázka je... A to je tá smuta, o ktorej som... Presne tak. A otázka teraz je, že za tejto situácie, ako by vyzerala tá vojna na Ukrajine, lebo to Rusko bude tak zanepráznené sebou samým a tým vnútorným bojom, že či vôbec tam bude nejaký mechanizmus, ktorý by dokázal v tej vojne pokračovať. Tu by sme asi mali preskočiť niekoľko kapitol, lebo k tomu by sme sa mali vrátiť tej európskej politike, ako my by sme si mali definovať vlastne ten problém, lebo tá debata je o tom, áno, v takom prípade, ak nastane to, o čom hovoríš, tak samozrejme nebude mať pravdepodobne to Rusko možnosť pokračovať vo vojne a nejakým spôsobom by túto konkrétnu vojnu zastavilo. Ale teraz, ak sa zamrazilo alebo proste niečo, hej. Ale ak sa bavíme o nejakých perspektívach a o nejakom nastavení sa, že čo nás čaká mladších perspektívach rokov alebo možno aj 10 ročí, tak to na tom akože nič nemení. V tomto môže byť tá ukrajinská vojna, ak sa ju podarí skončiť, vlastne len epizódka. Jasné, a k tomu sa dostaneme. Ja sa chcem ešte vrátiť naspäť tej Ukrajine. Ten pocit, ktorý ja z toho mal, vlastne si sa nespýtal a spýtal, že vlastne kto vyhráva. No tak. A ešte stále sme podľa mňa v situácii, že vyhráva Ukrajina, lebo keď si zoberieme, koľko ľudí ona má k dispozícii, aby bránili ten štát, aké má možnosti a ako veľmi je závislá od tej zahraničnej pomoci stále v mnohých oblastiach. Napriek tomu, že dnes už si vyvíja vlastné systémy mnohé a už dokonca vie s nimi obchodovať, aby si vyobchodovala niektoré zbranie za svoje know-how. Videli sme túr Zelenského po Blízkom východe, kde získal aj veľa peňazí, aj zaujímavé kontrakty vlastne výmenou za ich skúsenosti, ktoré práve tieto štáty sa ukázalo potrebujú.
ale stále tá Ukrajina ťahá za kratší povraz, lebo je stále proti obrovskej vojenskej veľmoci, ktorá má veľa vojakov, ktorá ich vie generovať a napriek tomu, že nevedia tak efektívne dnes už bojovať, stále ich vie nahradiť. Čiže to, že tá Ukrajina prežíva, je vlastne jedno veľké víťazstvo. To sme si tu povedali už aj keď sme tu boli pred... Ale je to druhý aspekt. Ale... A nemusíš so mnou, Sergej, súhlasiť, ja som zvedavý, aký ty máš na toto názor, ale keď sa na to pozerám, že Rusko vlastne dnes už nevie prísť niečím inovatívnym. Ono ničí infraštruktúru v zime, ničí civilné objekty v lete, snaží sa nejak tú morálku podriť, bude sa snažiť asi viac útočiť na vládne budovy. Teraz nedávno, práve niekoľko dní dozadu, bol ten masívny útok aj sonickými zbraňami, čo je veľký problém, ale v skutočnosti tá škoda cynicky nebola taká, ako je vlastne ten psychologický efekt použitia týchto zbraní. Zatiaľ, čo Ukrajina vlastne dnes už skoro na mesačnej báze prichádza s niečím, čo je pre Rusko nové. Že to je alebo väčšia škoda, alebo je to oveľa ďalej, alebo jednoducho je to niečo, že sa ukáže, že donedávna nepreniknutelná obrana Moskvy už bola preniknutá a že vlastne to Rusko nevie, čo sa mu udeje ďalší mesiac a že tie škody, ktoré vie Ukrajina napáchať, napriek tomu, že nie sú strategické, ale že ten potenciál škodiť Rusku a robiť mu zle na strane Ukrajiny rastie, zatiaľ čo na strane Ruska stagnuje. Áno. A to bolo dobré návestie, lebo predsa len teda ten obecný obraz je taký, ako hovoríš. Ale podľa čoho posudzujeme, povedal by som toto všetko na taktickej úrovni. Hej? Lebo jednoducho, kedysi boli vojny, že boli nejaké fronty a išlo o nejaké územie. Boli nejaké veľké bitky, ktoré sa vyhrávali, prehrávali. To už dneska nie je možné. V podstate ani neexistujú nejaké presné fronty. Sú to nejaké také línie, okolo ktorých sa hýbe boj, ale nie je to definované vojakom v zákope, ako to kedysi bolo. Hej? A dokonca aj ten je rozdiel, že aj viesť vojnu je dnes vlastne lacnejšie, ako bolo kedysi. Vojna veľa peňazí stojí, ale viesť samotnú vojnu je menej drahé asi pravdepodobne, ako to bolo, myslím, relatívne, hej, oproti tomu, čo si dokázal. Ten podiel ako keby na bohatstve štátu. Podiel na tak. Proste jednoducho dron je lacnejší, aj keď ho pošlem 50 alebo 500 za jednu noc. No to znamená, že ako by sme posudzovali v tej opotrebovacej vojne? Lebo ja mám dojem, že veľmi často sa hovorí, keďže my úplne presné informácie však nikto nemáme, teda niekto má, ale my nie, tak ako keby, že vyzerá to tak, že na jednej strane sa Ukrajinci snažia ničiť ekonomické kapacity, alebo teda kapacity, ktoré prinášajú Rusku peniaze. A Rusko sa snaží ničiť morálku. Zhruba takto to na mňa pôsobí, pretože tá frontová línia, tam je to... hej. Čiže čo je vlastne, a ako sa tu dá vypočítať, keď sa bavíme o opotrebovacej vojne, že komu toto vydrží dlhšie? No, a podľa čoho posudzujem, že kto je v svojom cieli akože úspešnejší? No kalkuláciami, tými hrubými, to stále vychádza, že Rusko má viac zdrojov, aby dlhšie vydržalo takúto vojnu. Aj vyrábať niektorú techniku, drony a podobne. Ukrajina je ďaleko viac závislá na zahraničnej pomoci, čiže v skutočnosti je to vojna aj medzi Ruskom a vôľou Západu podporovať Ukrajinu, že kto toto dlhšie vydrží. Ale otázka presne je, že ako toto celé dopadne v zmysle, že tá Ukrajina, či dokáže Ukrajina začať tak škodiť Rusku, že to Rusko si začne hovoriť aj pod tlakom doma, aj pod tým, že sa mu nebude dariť, že teda poďme hľadať nejaký kompromis a skúsme tú vojnu niekde zamraziť. Lebo keď som rozmýšľal nad tým, že čo je vlastne víťazstvo v tejto vojne, tak pre Rusko napríklad, keby som sa na to pozrel, by dnes víťazstvo bolo, že získa celý Donbas. Lebo ten Donbas je strategický z toho pohľadu, že aj keby som hneď potom tú vojnu zamrazil, získam vojensky strategickú výhodu na ďalší postup. Vojenský. Preto sa tak veľmi o ten Donbas bojuje, lebo sú tam niektoré miesta, ktoré keď padnú, tak vlastne Rusku môžu dať strategickú výhodu, že dokáže oveľa rýchlejšie na tej Ukrajine postupovať. O to sa tam v skutočnosti hrá. Na ukrajinskej strane to štandardné víťazstvo je, že sa tá vojna skončí nejakým prímerím hocikedy aj teraz. Aj keby mali vlastne prísť, alebo keby časti územia mali prísť pod nejaký režim, kde Ukrajina ho nebude ovládať,
to, čo dneska Ukrajinu tá vojna stojí, tak je vlastne, že bolo by to malé víťazstvo. Absolútne víťazstvo by samozrejme bolo, keby Rusov vytlačili na pozície spred začiatku vojny, ale to nie som si istý, že v krátkodobom horizonte, to myslím rok, 2, je možné. Čiže vlastne v skutočnosti dnes pre Ukrajinu to víťazstvo by bolo, že tá vojna nejak prestane a ona bude mať šancu sa kompletne prezbrojiť a byť pripravená sa brániť. Strávili sme niekoľko minút, dúfam, že nie úplne nezaujímavým rozprávaním, ktoré by sa dalo vyjadriť. Kedysi boli ráno, keď som vstával do školy o 6 ráno, boli vodné správy a tam bolo, že po francúzsky niveau stable. A počet medveďov. A po rusky úroveň vody bez peremena. Áno. No, takže to sme tu strávili teraz čas. Že sme sa nikam nepohli. Ale ja by som chcel, aby sme nezabudli na jednu vec. Bola tu, ktorá ma znepokojuje z hľadiska politickej budúcnosti a nejakej schopnosti zachovať nejaký jednotný názor Európy a postoj, ktorý vlastne je, aj keď sú tu všelijakí jednotlivci, ktorí sú podvraťáci a podobne, ale nevedia pokaziť plán. Hej? A to je tá roztržka, ktorá vznikla akože verejná, keď Merz povedal, že by bolo dobré mať plán pre opravom, ak to bolo nejak inak presnejšie, plán pre pridruženie alebo nejaký typ členstva Ukrajiny, ktorým by predbehli všeličo, ale teda nemali by hlasovacie práva. Na čo sa ozval prezident Zelenský a povedal, že no ale takto bez hlasovacích práv to teda sa nám nepáči. No ja v tom vidím zárodok možnosti rozdeliť Európu. Vidím v tom zárodok toho, čo môže vyplávať na povrch, čo je pod povrchom, ale zatiaľ to je tak pod povrchom a to je to, že my vnímame inak v Európe a to je jedno na akej strane, ako keby stojíme tej veci, že či viac pomáhať alebo menej pomáhať, čo by sme túžili a tak, ako to vnímajú Ukrajinci. Oni vnímajú to, že nám, Európanom, dali oveľa viac, ako dostali, respektíve mohli sme urobiť viac, aby sme im pomohli. A Európania pravdepodobne v priemere to vnímajú tak, že veď my sme urobili strašne veľa, tak prečo... A že nie je tá Ukrajina vďačná, že je vlastne nevďačná. Áno, že to vyzerá, že je nevďačný, že chce viacej, však som to aj v televízii v nejakej slovenskej, nejaký moderátor, tak toto naformuloval, že čo ešte furt ďalej chcú. A toto chcem tu takto využiť tú príležitosť. Tohto sa ja veľmi obávam, pretože toto bude vďačná téma aj informačnej vojny, aj toho, ako rozdeliť Európanov. Vrátane teda, však sme videli slovenská trojka, hneď zareagovala spôsobom žiadne členstvo Ukrajiny, také, onaké, nejaké, žiadne predtým, než sa tam dostanú čakatelia z Balkánu, keď to zjednoduším. Ale ja vlastne súhlasím s prezidentom Zelenským, lebo už poznáme tieto pasce v úvodzovkách, lebo nič nie je trvalejšie ako dočasné riešenie, ako sa hovorí. A to je, že ako náhle sa my zhodneme aj s Ukrajinou na tom, že tuto dostanete nejaké pridruženie, nie je to členstvo, ale bude to niečo viac, ako dnes máte, tak to v skutočnosti môže byť pasca, v ktorej môžu zotrvať kľudne 20 rokov. A ja rozumiem, že dnes tá Ukrajina cíti strategickú príležitosť, že áno, aj pod vplyvom všetkých týchto udalostí, aj pod tým, ako sme boli ukrivdení a bolo na nás zaútočené a všetko, jednoducho, že aj prejdeme niektorými procedúrami, aj proste Európa potrebuje vyslať strategický signál a zoberie nás skôr, ako by sme sa normálne dostali. Možno aj bez splnenia rôznych podmienok, ktoré inak iné štáty môžu splniť. Tým, že by súhlasili s nejakým takýmto nečlenstvom, tak vlastne si tuto ako keby, že to momentum, ako využiť tú jednu príležitosť, ktorú možno budú mať, aj možno ako, že dostanú to ako odškodnenie za to, čo tá Európa pre nich urobila a neurobila. Takže vlastne takúto jednu šancu, ktorú dnes majú, zahodia. A preto ja im rozumiem, že hovoria, že alebo všetko, alebo nič. Lebo oni vlastne hrajú o všetko, alebo o nič. Hej, veď ja ani som nepovedal, že tomu nerozumiem, len si myslím, že toto je nebezpečná hrana alebo hracie ihrisko, v ktorom pokiaľ to niekto nejako nevyrieši na spôsob, teraz ma nenapadlo lepšie prirovnanie, ako na spôsob Angely Merkel, že nájde nejaké riešenie, hoci aj neriešenie, tak toto môže rozdeliť Európu aj po líniách, ktoré dnes, povedzme, že neexistujú. Jasné, a aj počítajme s tým, že aj keby k tomu hneď došlo, že Ukrajina sa stane členom,
tak to bude veľmi komplikovaný člen, ktorý má vlastný názor, ktorý vždy mal vlastný názor, ktorý nemá problém sa postaviť na zadné a byť veľmi tvrdý. A bol asertívny už predtým, než mal za sebou nejaký úspech. A bude sa odvolávať na tú vojnu a niekoľko, veď aj právom. Ja patrím do toho kempu, ktorý stále tvrdí, že sme Ukrajine pomohli len tým minimum, ktoré sme boli ochotní politicky niekde zniesť. Opäť sa dostalo na svetlo sveta, sa dostal návrh, aby začali členské štáty NATO dávať pomoc Ukrajine do výšky 0,25% HDP. Aj toto číslo 0,25% je absolútne neakceptovateľné pre mnohé štáty. Tak to len pre ilustráciu, aby naši poslucháči videli, že koľko asi dávame tej pomoci Ukrajine, keď aj 0,25% je príliš veľa preto, aby sa niektoré štáty k tomu zaviazali. Takže taká je naša veľká pomoc Ukrajine, napriek tomu, že to vyzerá 90 miliárd a pôžička a neviem čo všetko. V skutočnosti tá vojenská pomoc je oveľa nižšia, ako sme my schopní. A robíme to celé roky a dostávame sa do toho, čo už hlavne východoeurópske štáty dlhodobo tvrdia. Oni vravia, čím menej budeme tej Ukrajine dávať, tým dlhšie tá vojna bude pokračovať a tým nás to bude stať viac. A my už sa dostávame do situácie, že nás to stojí veľa, ale v skutočnosti to Ukrajine nedáva žiadnu pozíciu na to, aby mala hociakú výhodu v tej vojne. Urobíme mostík? Správame mostík, otočme list a poďme ďalej. A ja som chcel, že ešte neotočím, by som začal na spodku toho listu. No tak poď na spodku listu, však môžeš... Tým mostíkom, no. Lebo je to o tých výdavkoch, je to o tej ochote pomáhať, ale aj ochote zabezpečovať si nejakú vlastnú obranu, hej? Byť silnejší na tomto poli. A to sa vlastne chcem spýtať. Keby nebolo ukrajinského vzdoru a samozrejme aj pomoci, tak by sa stalo to, o čom sníva štátny tajomník na ministerstve obrany našom, že by Rus bol na našej hranici. Ako stabilný sused. Teraz si predstavme takú situáciu a tá otázka znie. Robíme za tie 4 roky rovnakú prípravu na našu vlastnú obranu, ako keď nás Ukrajina bráni, alebo keby už bol Rus na tej našej hranici. Inými slovami, ako pokročilo to, čo sa hovorí, európska autonómia, posilňovanie obrany, viacej z obrany na vlastné plecia za posledné, vlastne od roku 22. To je takže 4. rok. No hlavne treba presne povedať, aký je obrovský rozdiel v tom, že tá Ukrajina nepadla. Lebo my za tie roky, už 5. rok môžeme tú vojnu pozorovať z pohodlia obývačky a učiť sa, že aké sú nové trendy a vidíme, aký obrovský vlastne vývoj sa udial na Ukrajine vo vojenstve, aké boli tie prvé drony, aké sú dnes, aké sú systémy, že na začiatku to naozaj bolo ešte stále o tých tankoch, lietadlách a o tom tvrdom dobíjaní miest a ako dnes vlastne úplne iné systémy prevzali vedúcu úlohu v mnohých tých častiach, ale zároveň aj ako sa zdokonalili a ako sa potom používajú napríklad v tej vojne, ktorá bola teraz medzi Iránom a Blízkym východom, keď to tak môžeme nazvať. Tam už boli naozaj že veci, kde boli implementované aj skúsenosti z Ukrajiny a ukázalo sa, že vlastne na tento moderný boj my nie sme pripravení v zmysle, nie že by sme sa nevedeli voči tomu brániť. My na to máme prostriedky, len tá obrana bola nesmierne drahá. A že Ukrajinci už dávno našli prostriedky, ktoré sú oveľa lacnejšie a zároveň sú rovnako účinné. A že vlastne nám z Ukrajiny sa stala, a teraz je to cynické a nemyslím to vzlom, ale z Ukrajiny sa stalo laboratórium, ktoré my môžeme pozorovať a keby sme boli dostatočne múdri, tak z toho pozorovania my si už berieme tie skúsenosti a už sa na to pripravujeme. Boli sme dostatočne múdri? No neboli sme dostatočne múdri, pretože my sme to zobrali tak, ako Európa to zvykne, že aha, veď to je ďaleko od našich hraníc, veď to nie je taký veľký prúser, takže sa nemusíme nikam ponáhľať. Inými slovami, však nám až tak veľa nehrozí teraz aktuálne, tak nemusíme sa zblázniť a všetko nechať tak a posilňovať našu obranu. Je to cynické a v skutočnosti ten mokrý sen a štátneho tajomníka z ministerstva obrany, keby sa bol udial, tak ja si myslím, že by mal ďaleko väčší transformačný efekt pre Slovensko a vôbec pre celú Európsku úniu, ako dnes tá vojna na Ukrajine má. Že vlastne cynicky povedané, to, že dnes Ukrajinci zomierajú a brania sa už 5. rok, znamená, že Európa zo svojej lenivosti nevykročila príliš ďaleko. Čiže sme zmľandraveli.
Nezmlandraveli, lebo my sme boli zmlandravení poriadne. My sa tak pomaličky rozcvičujeme, ale už, ako ja hovorím, že ležali sme na gauči a teraz máme jednu nohu z gauča. Dobre, takto Peter, skús nejak naštrukturovať a povedať to úplne natvrdo. Hej? Lebo to nie je len od začiatku vojny na Ukrajine, to je aj od nástupu Trumpa, kde je jasné, že ich strategický záujem sa presúva a teraz sa nebáme o tom, či aj ich vojaci z Európy sa presúvajú, ale jednoducho geopolitika sa zmenila, aj vzťah Spojených štátov k Európe, aj schopnosť, alebo teda aj uvedomenie si Európy, že chce niečo viacej aj sama od seba. Aj niečo viacej sama od seba urobila na tomto poli, alebo sú to stále len hľadanie správnych formulácií preto, aby sme si zdôvodnili, že niečo musíme urobiť. Bol by som vďačný Trumpovi za to všetko, čo urobilo vo vzťahu k Európe, keby nás to bolo viac nakoplo. A počúvame veľmi veľa o tom, že tá Európa sa už teraz naozaj musí postaviť na vlastné nohy. A už to musíme sami zvládnuť, lebo však ten vzťah s Trumpom je proste neudržateľný. Ja stále hovorím, že zvykajte si, lebo toto sú dobré časy. A ešte bude ďaleko horšie. Nevravím, že s Trumpom, ale môže to byť aj veľa horšie. A samozrejme, že Európska únia začala niečo robiť aj európske štáty a ty si ma prinútil úplne hnusne, aby som si ja cez väčšinu z tých iniciatív prešiel a ja len vám, aj niektorým vám poviem, bola tu iniciatíva na výrobu munície v 2023. A spoločné nákupy zbraní, rôzne programy, ktoré začali v roku 2023, Európska obranná priemyselná stratégia v roku 2024, Európsky obranný investičný program, ktorý sa k tomu, a na to naviazaný už starší Európsky obranný fond. No a potom taká veľká, asi najväčšia vec, a sa to volá, že REARM a SAFE, a to je, že Security Action for Europe, jednoducho program, v rámci ktorého, a my už sme sa v jednom dieli len tomuto venovali, myslím, že aj s Luciou Jar, práve o tom, že až 800 miliárd eur by malo ísť nejakým spôsobom do obrany cez pôžičky, cez rôzne programy a spoluprácu. A ono to všetko dobre znie, tak som si povedal, že ja sa pozriem, že aké sú tie úplne konkrétne programy. A začal som vlastne tým, že dobre, toto sú tie iniciatívy, takže a čo sme reálne urobili? Tak mi vyskočili čísla, že vlastne v roku 2021 sme dávali 218 miliárd eur na obranu, v roku 2025 381 miliárd, čo je pomerne veľký rozdiel. A keď to očistíme o infláciu, tak je to asi 30% nárast celkový pre celú Európu. Veľká časť toho, musíme povedať, že je tlak Spojených štátov, aby sme investovali viac. Tam je aj ten prvý záväzok 2% HDP, ktoré väčšina štátov nesplňala a pred Washingtonským summitom to jednoducho dobehli, ale potom je tam tá druhá iniciatíva, že investujte ešte viac. No, z tých najväčších, ktorí najviac investujú, Nemecko zo 47 na 95 miliárd išli napríklad ročne, Poľsko z 2,2% na 4,7% a o chvíľku bude mať najväčšiu armádu v Európe. A sú tam ďalšie štáty, ktoré takto rástli. Problém v tomto všetkom je, a potom neskôr si môžeme povedať, aké úplne konkrétne projekty sa tu robia: protiraketová obrana, spoločné obrnené vozidlá, spoločná výroba munície. A 20 štátov sa združilo v tom, že by chcelo nejak spoločne budovať nejakú takú že veľkú protiraketovú obranu nad Európskou úniou. Ale keď si pozriem, tak v skutočnosti v každej z týchto iniciatív je pár štátov. Mnohé z tých iniciatív majú prvé výrobky, mnohé z tých iniciatív sú v štádiu spoločného obstarávania alebo hádania sa o tom, ako to má vyzerať. Ale v skutočnosti sme na tom tak, že vlastne my sme za tie 4 roky od vypuknutia vojny neurobili zásadný skok v obrane. My sme urobili zásadný skok v retorike, ale ja som nevidel niečo, že by sme si naozaj buchli po stole a povedali, že my nielen, že tie peniaze povieme, že ich vyčleníme a budeme míňať, ale že za ne naozaj dáme niečo, čo si povieme, že pozrite sa, o čo je tá Európa silnejšia. A ja napríklad dnes nemám pocit, že sme tak zásadne silnejší, ako sme za 4 roky mohli byť. Čo je prekážka? Ja si myslím, že to, čo celé 10 ročia a čo bráni budovaniu spoločného európskeho trhu a obranného, a to je, že nemecká, francúzska, talianska predstava o spoločnom obrannom trhu je, že všetci si budete kupovať naše produkty. Krásny príklad je taká tá veľká munícia 150 mm, to je do tých našich Zuzan napríklad, a to je to delostrelectvo, o ktorom sa najviac aj na Ukrajine dlho rozprávalo. No a to je pekný príklad, lebo aj NATO má jednotný štandard, ako taký náboj má vyzerať. Úplne presne do detailu, a on by mal byť vlastne rovnaký pre každý jeden z týchto kanónov.
Pravda je taká, že oni a Ukrajinci to pri svojom ume ich používajú už ako chcú, že majú francúzske náboje a dajú ich do nemeckých, húfnic. Ale pravda je taká, že keď strieľate nemeckými nábojmi z francúzskych húfnic, tak to vyzerá úplne inak a oveľa horšie, ako keď sú to tie originálne náboje. Každý ten výrobca si na tom náboji trošku zmodifikoval niečo na to, aby sedeli len tie jeho náboje do tej jeho húfnice. A prečo to je? No jednoducho preto, lebo keď to je ako so servisom aut. Ja keď si kupujem nové auto, ten predajca nezarobí toľko na tom novom aute, ako na tom servise tie ďalšie roky. A nezarobí na tom toľko, ako keď predáva ďalej náhradné diely a v tomto prípade muníciu. Prečo by som ja niekomu predal môj výrobok a on si potom pôjde k Slovákom nakupovať lacné náboje napríklad? Dobre, veď to je super, takto podrobne vysvetlené, ale to sa nejak tak vedelo a vždy to tak bolo, však aj sám hovoríš. Existuje nejaký pokus politicky s tým niečo urobiť? Existuje a povedalo sa, že však nerobme to ako celok úplne, že poďme si povedať, že budeme konkrétne veci robiť. Ako napríklad projekt spoločného obrneného transportéru, no tak v ňom, ako som si pozrel, sú vlastne len 4 štáty. Fínsko, Lotyšsko, Švédsko a Nemecko. Hej, už sa vyrábajú, niektoré budú prvé kusy, to znamená, že oni už dajú aj kapacity dokopy a budú to robiť. Lenže pri väčšine už tých zavedených vecí, predstavme si, že Nemci, ktorí dnes sú dominantní pri tých tankoch, tak povedia, že viete čo, poďme to robiť spolu. Hej? A oni povedia, všetci sa združte a poďte kupovať nemecké tanky. A tam v skutočnosti aj trošku smerujeme, lebo ten trend je, že poďme kupovať európske veci. Ale keď sa napríklad pozrieme na Poľsko, ktoré tie veci potrebuje dnes, tak hlavným dodávateľom, ktorých má, tak stále nakupuje americkú techniku a keď vidia, že tá americká technika nevie prísť dostatočne skoro, tak nakupuje korejskú techniku, ktorá je veľmi kvalitná, ale hlavne vie byť takmer hneď. Štáty dnes, tie, ktoré majú peniaze, tak si veľakrát vyberajú veci, ktoré vedia mať skoro a nie tie, ktoré sú európske. A hlavne tá konkurencia medzi tými štátmi je taká, že dobre, ja si kúpim tvoje tanky, tak ja neviem, ty si kúp niečo moje a tam nie je veľká vôľa. Takže tá prekážka stále je vlastne tá konkurencia jednotlivých členských štátov a vlastne snažia sa to prekonať tým, že sa snažia ako keby že spoločne nakupovať nejakú konkrétnu vec, na ktorej môžu nejakým spôsobom spolupracovať. No dobre, tak toto ešte nemôže, ale môžeme predstierať, že to nejakým spôsobom funguje v takýchto časoch. Hej. Ale keby došlo k nejakému typu konfliktu, do ktorého sú zapojené obranné kapacity Európy, kde niečo aj vystrieľam, niečo aj miniem, niečo aj musím doplniť, tak toto je pomerne, vyzerá komplikovaná vec. No vyzerá komplikovaná takto, že tie štáty, osobitne západné, ak sa ho rozpráva, že máme prázdne sklady, je to úplná hlúposť. Západná Európa dnes má toľko výzbroje, ako nikdy v histórii nemala. Vrátane skladov, vrátane všetkého. Dnes ďaleko najväčší problém, a to sme mali vlastne takú mini hádku aj my dnes pri obede, je ochota Európy používať ozbrojenú silu. A Európa dlhodobo takmer pri všetkých možných konfliktoch je známa tým, že ona najskôr urobí všetky zlé rozhodnutia predtým, alebo veľakrát aj dobré, ale vlastne to použitie ozbrojených síl je ako keby na úplne poslednom mieste a ideálne, keby sme to nemuseli my. A plus sa nám k tomu akože pripájajú také tie zlé skúsenosti, invázia do Iraku. Napríklad, keď každý hovorí, vidíte, ako to vtedy dopadlo, že dopadol zle Afganistan. A potom sa pozrieme napríklad na 2014 na Ukrajinu, kde sme vlastne Ukrajine nepomohli vôbec nejako, nechali sme ju kompletne na pospas, lebo sme si povedali, že vlastne bližšia košela ako kabát. Takže my sme schopní obrany a teraz je tu tá veľká debata, ako sme schopní obrany so Spojenými štátmi, ako sme schopní obrany bez nich. Ale my tie sklady máme. Problém je, že ak chceme si vybudovať tie moderné ozbrojené sily, ktoré by mali byť schopné čeliť nejakej hrozbe o 10-15 rokov, ako máme namodelovanú, no tak dnes sme veľmi pomalí. Ak by sa tu ten konflikt mal rozšíriť, čo vieme, že dnes Rusko takúto kapacitu nemá, no tak dnes by to bolo komplikované, lebo my sme napríklad tie 4 roky nevyužili na to, aby sme tie nové veci implementovali. Je niekto, alebo kto by mohol byť politickým ťahúňom tohto? Aby sa to nejakým spôsobom pohlo, aby sme vedeli viacej integrovať, viacej spolupracovať. Možno, že niekto, teraz to úplne zjednodušujem na vulgárno, niekto tú fabriku predá tomu a ten zase niekto kúpi od neho a každý z toho nejakým spôsobom niečo státi a niečo získa, ale zjednodušia, zrýchli sa tá príprava. Vieš si predstaviť nejaký politický tlak na to, alebo akým spôsobom? Ono je to asi jednoduché, že tie dva najväčšie trhy, nemecký a francúzsky,
pokiaľ ich politické špičky neprejdú tou európskou obrodou, že nebudú len rozprávať o tom, že dá veľká silná Európa, ale nepovedia, že dobre, poďme to naozaj integrovať a my sme ochotní urobiť takéto ústupky a takto sme ochotní vám otvoriť napríklad túto časť toho trhu, tak sa nikdy nikam nedostaneme. Všetci ostatní sa tu môžu hrať na kadečo, ale dobre vieme, že proste to je ako myslím výroba stíhačiek 6. generácie. Tiež sa viacero štátov dalo dokopy a to, čo som si nedávno čítal, je, že oni vlastne sa najviac hádajú o špecifikáciách a ako by to malo byť, ak to z toho bude mať aký úžitok. Zatiaľ my nie sme v Európe pripravení podľa mňa egoisticky, ekonomicky a osobitne nie v týchto časoch, kedy mnohé krajiny ekonomicky stagnujú, tak tie obranné priemysly si veľmi strážia. A na druhej strane, aby to tak nevyzeralo, že vlastne ten obranný priemysel je tu s otvorenou náručou a len tí politici mu to nechcú úplne dovoliť. Dnes obranný priemysel má také marže na svojich výrobkoch, že pre nich sa napríklad rozšírenie linky a zvýšenie produkcie vôbec neoplatí. Pretože sú to obrovské investície, ktoré sú na 10 plus rokov a nikto nevie, či náhodou o 10 plus rokov tu zasa nebude miera, všetci zle nevieme. Oni si povedia, a prečo by som ja dnes mal takéto peniaze investovať, keď ja v skutočnosti mám dnes také marže a také zisky, že ja bez toho budovania novej linky sa mám ďaleko lepšie. A nie len, že mier, ale aj nové technológie alebo nové priority, tak to je tiež akože asi vec. Preskočíme pravdepodobne tému, že a v čom by sa mohlo špecializovať, alebo kde sme my mohli vytušiť naše možnosti, okrem teda toho hardvéru, teda toho, čo aj prezident Mieru hovorí, že vyrábame najviac munície. To asi preskočíme. Tak môžeme to preskočiť, ale môžeme si aj kľudne povedať, že vlastne iba jednou vetou alebo dvomi vetami, že áno, veď Slovensko to akože chytilo trošku za pačesy, že tak zase tak klasicky slovenský, ale naozaj, že veď my sme za minulý rok vyviezli vojenskú techniku v hodnote 2 miliard. A rok predtým sme vyviezli vojenskú techniku a náboja všetkého asi za 1 miliardu eur. Čo je viac, tá 1 miliarda eur, ako 10 rokov predtým dokopy. A takto sme to chytili za pačesy, ale v skutočnosti vlastne my len vytvárame závislosť na jednom veľkom majiteľovi zbrojárskej techniky, ale nevytvárame si u nás veľmi konkurencieschopné prostredie, ktoré by vedelo veľmi zdravo fungovať do budúcna. Skôr si vytvárame prostredie, ktoré by bolo veľmi podobné zdravotníctvu vtedy, keď ho začínali vlastne ovládať dve veľké finančné skupiny, alebo jedna veľká finančná skupina a dve spoločnosti. Ja som sa na to pýtal, lebo nejaký typ dôvodov tam, kde ležíme, nejaký typ potenciálu napríklad v digitálnych technológiách, alebo teda, však máme tu jednu veľkú firmu, ktorá sa týmto prostredím zaoberá, a nejaké predpoklady toho, čo by nás mohlo ohrozovať, tu sú, a že či toto niekto zvážil a či niekto napríklad rozmýšľa týmto smerom, že na čo by sme sa mohli v našej časti sveta viacej špecializovať a ponúknuť to, pretože nie sme v Portugalsku, ale sme na hranici územia, kde hovoríme, že za jeho hranicou kúsok je náš hlavné ohrozenie v tejto chvíli. Nešpecializujeme sa a v skutočnosti sme v tej vojenskej časti vydaní na pospas fantastickým biznisovým nápadom ministra Kaliňáka, ktorý si každý druhý deň niečo vymyslí a myslím si, že tá nemocnica je taký pekný príklad toho, ako on vlastne manažuje projekty, a to je jedno, či sú vyzbrojovacie alebo nie. A to je tá jednoduchšia vec, o ktorej rozprávaš. Tá zložitejšia, ktorú si spomenul, je, že vlastne v našom štáte dnes neexistuje stratégia, ktorá by sa zamýšľala nad tým, že veď to nemusia byť len náboje, veď to nemusia byť len Zuzany, veď to nemusíme len kompletovať tu nejaké patry alebo časť ich. Ale že čo sú tie veci, ktoré sú digitálne, ktoré sú moderné, a začať tým, čo už robia úplne všetci, a to sú drony, hľadať tie digitálne technológie, hľadať moderné technológie, ktoré, a máme niektoré spoločnosti. Máme spoločnosť, ktorá dlhodobo pracuje na špičkovej technológii detekcie chemických látok na diaľku napríklad, že už za vojny v zálive sme v tom boli veľmi dobrí. Dnes máme naozaj jeden unikátny systém. Máme tu spoločnosť, ktorá vyrába moderné drony a naozaj do toho dáva výbornú technológiu, ale my nemáme v štáte stratégiu a nemáme človeka, ktorý bol za toto zodpovedný, ktorý premýšľal, že čo je ten trend budúcnosti
A čo je to, kde by sme sa mali viac sústrediť, ale nie, že ako spoločnosti, ale ako štát, ktorý by vedel tieto spoločnosti podporiť. Dnes to niektoré spoločnosti robia, ale štát to nerobí vôbec. Mimochodom, myslím, že máme vo Filakove strednú školu, ktorá s dronmi pracuje pozorhodným spôsobom, teda žiactvo, a že je to inovatívny prístup. A to znamená, že hovorím tým, že zrejme ten potenciál je po celej tej vertikále. Len je tu rozprsknutý v tom štáte a ten štát si to nezobral ako keby pod svoj klobúk alebo proste pod svoje krídla a povedal, že tu sú zaujímavé veci, ktoré my podporíme, ktorým pomôžeme. A je tu pár spoločností, ale my nemáme stratégiu. My to robíme ad hoc, keď zbadáme, že niekto niečo dobre vymyslel, tak ho zoberieme tu do delegácie, tu možno niekde otvoríme dvere, ale nerozvíjame to. Dobre, nenaháňam, lebo však pred chvíľou sme boli na obede do večera času dosť. Ale nenaháňam, ale chcem ešte jednu vec k tomu povedať, lebo to sme sa bali o vojenskej stránke tej pripravenosti našej. Ale nehovorí sa tu vlastne o inej veci sa nehovorí, ktorú otvoril prezident Macron v Mníchove, kde on povedal, že dobre, my sa musíme pripraviť na budúcnosť a tým nadväzujeme na to, čo sme hovorili na začiatku o tom, že to Rusko akokoľvek bude, ale svojou povahou sa ukazuje, že nebude to štát, s ktorým, ako niektorí snívajú, tu urobíme nejaký spoločný priestor a budeme tu ako jedna veľká geopolitická rodina nažívať. Pravdepodobne predstavuje proste pre nás, alebo isto pre nás predstavuje strategické ohrozenie. A ten prezident Macron v Mníchove to popísal veľmi presne, že či si vieme predstaviť, ako budeme nažívať v budúcnosti po vojne s agresívnym Ruskom. Lebo to, čo napríklad my už tu nás doma počujeme, za chvíľu sa dostaneme k tvojej obľúbenej téme rozširovania vzťahov s Ruskom, naša predstava, myslím, našej vládnej politiky je, že už nech sa tá vojna skončí a všetko sa zvráti do starých pomerov. A teraz nemyslím len energetické nosiče, ale aj vôbec všetko sa vráti do nejakého typu starých pomerov. Už kričíme o tom, že žiadna železná opona a tak ďalej. Myslím si, že keď premiér Fico bol u Macrona, tak iste mu toto nemohol rozprávať, alebo by som chcel byť pri tom, čo mu na tom prezident Macron povie, lebo tak toto isto on nevidí a nevidí to veľká časť západnej Európy. Lenže v tejto debate, do ktorej patrí aj to, že nielen Rusko si bude klásť podmienky voči Európe, kde môžete čo rozmiestniť a koľko kde môže byť vojsk a kedy sa my budeme cítiť bezpečne. Aj my by sme mali mať ako Európa nejakú predstavu, že nie, vy kde si môžete čo rozmiestniť, vy koľko toho môžete mať a kde, aby sme sa my cítili bezpečne. A tento typ uvažovania, ktorý v Európe nebol, lebo veď Európa sa nenarodila ako z DNA geopolitickej entity, ani tak nemusela donedávna rozmýšľať, ani sa jej nechcelo, to je iná téma. Ale táto debata sa, myslím si, že tiež nikam neposunula, ak sa vôbec niekde začala. A ja som to nezaznamenal okrem tohto jedného vystúpenia. No to som ti chcel povedať, ty si čiastočne aj odpovedal. Áno, Macron prišiel s týmto, aspoň položil tie dobré otázky. Áno. Však tak začína každý dobrý proces, že sa začneme pýtať. A v skutočnosti mu na to odpovedal len Fico. Ktorý v skutočnosti jasne hovorí, aká má byť budúcnosť vzťahov s Ruskom. A keď on rozpráva o tej budúcnosti vzťahov s Ruskom, on rozpráva už aj o tej blízkej budúcnosti. A to je, že máme mať normálne, konštruktívne, v zásade skoro priateľské vzťahy s Ruskom. A máme hľadať... V zásade úplne priateľské. A máme hľadať presne tak, že oblasti, v ktorých už vieme teraz spolupracovať, aby sme mali na čom stavať, keď aj tí ostatní sa už zobudia do reality a začnú aj oni mať takéto dobré vzťahy s Ruskom. Čiže vlastne on dal na to odpoveď. To, že je tá odpoveď zvrátená, dnes už je naozaj že osamelý. V celej, po tom, čo strátil aj svojho maďarského kamaráta, je jedna vec. Ale druhá vec je, že ako hovoríš, tam tie otázky sú a možno sú to, že dva režimy. Ten prvý režim je nejaký zmrazený konflikt a nejaká nová studená vojna, ktorá presne rozpráva o tom, že dobre, vy sa cítite ohrození našimi zbraňami, ja neviem, v Litve, v Lotyšsku a Estónsku, tak my ich tam nebudeme mať. Ale my sa cítime ohrození vašimi zbraňami a najbližších 300 km alebo 500 nebudete mať vôbec nič. Hej? A že ako keby sa postavila virtuálna stena na obidvoch stranách, že vlastne vraciame sa naspäť do studenej vojny. A to by dokonca ešte bolo to dobré riešenie, lebo by bolo síce pre Fica nepekné, ale bolo by stabilné. Tak ako to bolo vlastne za studenej vojny. To horšie, čo nás môže čakať, je presne to, aj o tom sme sa dnes rozprávali inde, a to, že je vlastne
nevyhlásená vojna, iná forma vojny veľmi, veľmi nízkej intenzity a to sú rôzne dronové incidenty, to sú rôzne incidenty modernými technológiami, ako keby také okusovanie, také jemné okusovanie tej bezpečnosti a tu si osobitne myslím, že Macron mal absolútnu pravdu a tu dával tie základné a zásadné otázky, že aká bude naša reakcia? Ako si povieme, že tu je naozaj červená čiara, ktorú tým Rusom nakreslíme a povieme, že vy ju prekročíte a my budeme reagovať. A už toho dnes hovorím druhýkrát, že ja by som furt bombardoval, ale je to jednoducho... A Poliaci s tým aj prišli, povedali ešte raz vletí vaša stíhačka do nejakého vzdušného priestoru alebo do nášho. Ešte raz vám tu vletí niečo. My to zostrelíme. Ja by som šiel krok ďalej. Ja by som povedal, že keď vám sem vletí či nám sem vletí váš dron, tak my budeme bombardovať to miesto, odkiaľ vyletel, nie kadiaľ priletel. A bude úplne jasné, že toto je naša odpoveď a toto je mimochodom jediný jazyk, ktorému Rusko rozumie, keď sa máme baviť o nejakej stabilite niekde na nejakej línii našich hraníc. To som mal na mysli, ty si išiel ešte o 2-3 stupienky nižšie vlastne na praktickú vec, ktorá sa volá, že nevyhlásená vojna, ktorá môže prebiehať, ale že či ty vieš o tom, že by niekto tento typ väčších, ale aj menších pravidiel formuloval, alebo či niekde sú v nejakom krízovom šanone, ktorý niekto vytiahne, keď náhodou priletí nie dron, ale náhodou trafí nejaká raketa, no tak náhodou, ale vieš, ako myslím. Že náhodou priletí na frankfurtské letisko nejaká raketa, lebo zblúdila, hej, a spôsobí veľkú škodu, aj ľudskú, ale aj ekonomickú, samozrejme. Jasné, tak to si hneď treba, ja to vždy rád zopakujem, že toto by samozrejme nebola operácia podľa článku 5, lebo to nie je ozbrojený útok, ktorý ohrozuje nezávislosť, bezpečnosť a podobne, štátu a suverenitu, ale že ja si nemyslím, že na toto máme presné manuály dnes, že keď sa stane takýto incident, alebo takýto, že izolovaný incident, lebo aj z vojenského hľadiska to nie je v skutočnosti vojenský útok. Aj keď je urobený vojenským prostriedkom, aj keď je urobený ozbrojenými silami, je to proste tak malá intenzita, že je to skôr incident. To si ma upokojil, keď klasická raketa nie je vojenský útok. Tak teraz, keď sa budeme rozprávať o všetkých ostatných možnostiach vojny, ktorá sa už dneska prebieha, tak to už teda to definovanie takto, bude aké? Aby som to jasne ešte upresnil, nie je to vojenský útok, ktorý by si aj v zmysle tých postupov na to vyžadoval vojenskú odpoveď. A osobitne, keď by to naozaj bola takáto, že jedna raketa. A asi by sa to potom riešilo, že ako sa k tomu postavíme. V tomto má napríklad Rusko veľmi navrch. Ono si môže nás testovať, lebo vie, a to je to, k čomu sa ja vraciam, na čo som ja alergický, jednoducho tá ochota Európy použiť zbraň a je tak nízka a tak budeme proste okolo toho chodiť, že si väčšinou strieľame nakoniec do vlastnej nohy. Ja si viem predstaviť, že by sa takýchto incidentov muselo stať ďaleko viac, aby sme nejak zareagovali. S výnimkou možno Poľska a s výnimkou pobaltských štátov, ktorí by sa tam s prepáčením s tým nesrali už akože po nejakom tomto čase. A myslím, že Poliaci aj ukázali, že kde je tá hranica, kedy sa ideme akože nejakým spôsobom správať. Ale napríklad aj tá otázka, že či niekde existujú už nejaké rozhovory o tom, že a čo by mohli byť taká tá základná architektúra budúcich vzťahov s Ruskom. To je vlastne to, o čom aj Rusi hovoria, že poďme sa baviť o novej bezpečnostnej architektúre v Európe. Oni samozrejme to majú tými malými písmenkami, ale nebudeme sa baviť o Ukrajine, lebo tá nemá nárok absolútne na nič, ani nemá byť súčasťou žiadneho systému. Tá je akože tá má byť naša, alebo nemá existovať. No tak... Ale... Prepáč, ale tak ich predstava bezpečnostnej architektúry, aj o tom sme tu hovorili, je, že sa na to vyprace pred rok 70 či 96. Presne, takže to 97, áno. Veď nám to povedali, jasne, a stále na tom trvajú. No tak potom sa asi nie je možné dohodnúť prakticky na ničom, pretože ak škrtne Rusko, o Ukrajine sa baviť nebudeme a NATO 90 spred 97, no tak potom si neviem predstaviť, kde je nejaký styčný bod, pretože mimochodom to sa týka Slovenska, hej, napríklad, takže no. Takže toto je ten problém, ktorý tu máme a myslím, že v niektorých kruhoch sa už tak dlhodobo, hlavne keď trošku ten konflikt ustupoval, ja si viem predstaviť, že také Francúzsko, ktoré vždy bude, alebo Taliansko, ktoré bude v prvom rade normalizácie vzťahov s Ruskom, tak si viem predstaviť, že tam už nejaké plány sú, že čo by mohlo byť nejaké akože budúcimi nejakými líniami. Ja si dokonca myslím, že aj Američania, keď sa rozprávali s Rusmi o miery na Ukrajine, takže určite tam mali byť aspoň nejaké veľmi neformálne výmeny, alebo aspoň uvažovanie aj v tej americkej administratíve, že čo by vlastne mohol byť ten aranžmá do budúcnosti s Ruskom. Toto na povrch zatiaľ nevyšlo.
ja sa obávam jedného. Ja sa v skutočnosti obávam prímeria na Ukrajine, ktoré napríklad by bolo v rámci existujúcej línie. Lebo ja si myslím, že ako náhle sa ten konflikt zamrazí, tak si celá Európa vydýchne, že konečne sa tomu nemusíme venovať, konečne nemusíme dávať toľko peňazí do tej obrany a v skutočnosti to vlastne, keby som ja bol dnes Rus, tak ja to prímerie urobím. Ja nechám tú Európu vydýchnuť. Ja sa prezbrojím, nechám ich, nech zasa povedia, že konečne akože nemusíme dávať toľko peňazí na obranu a Ukrajine a potom po nejakých rokoch vyvolám nejaký väčší incident a chytím nás nepripravených. Dobre, tak to si povedal niečo, čo som škrtol, čo som chcel povedať za druhé ohrozenie. Prvé bolo, že nás rozdelia členstvom Ukrajiny a akou formou a tým pocitom, kto komu je vďačný a kto má urobiť viacej pre druhú stranu. Toto som mal v hlave ako druhé, to upokojenie po prípadnom prímeri. A tretie som mal, čo môže byť tiež vniesť do Európy zlú krv, keby došlo k prímeriu alebo k nejakému typu trvalejšiemu mieru, a to znamená obnova Ukrajiny. A keď si predstavím tú rúvačku, nerúvačku, ktorá môže prísť napríklad čo sa týka príležitostí, lebo spomínam si napríklad, že Irak bol taká entita, kde sa hovorilo, OK, krajiny, ktoré sa budú podieľať na tom, tak tam budú mať všelijaké príležitosti potom a tak. No to sa nestalo, prípadne teda v každom prípade nie, pokiaľ viem, čo sa týka Slovenska. A tamto podnikanie aj v tom Iraku bolo trošku horšie, zatiaľ čo na Ukrajine to bude Eldorado. Bude to, áno. A aj tie tlaky budú silnejšie a aj, čiže toto bude ďalší podľa mňa vec, kde sa potom môže niekto postaviť, myslím teraz politicky a povie, no tak vidíte, tak my sme im tam dali vymýšľacie aj migy a nemáme tam, neviem, niečo sme chceli urobiť a bude to robiť nie. A Ukrajinci pri tých našich stanoviskách nás veľmi rýchlo pošlo povedať, čo tu vy chcete, pozrite sa, ako sa k nám správali. Áno. Ale tu je ešte aj väčšie riziko a to je, že keď by sa takéto niečo uzavrelo, tak samozrejme ďalší Trumpov sen je, že začneme obchodovať s Ruskom vo veľkom a pustíme americké firmy na ruský vyhľadovaný trh a naopak Rusi zase budú nakupovať technológie kadečo zo zahraničia, čo im mimochodom bude pomáhať v prezbrojení. To, čo sa ja obávam, je potom, že francúzski podnikatelia, talianski podnikatelia a nemeckí prídu a že Američania môžu a my nie a začne sa vo veľkom obchodovať s Ruskom a Rusi v prvom rade budú nakupovať ako diví, aby si naozaj že naplnili všetky potreby, ktoré teraz niekoľko rokov nemali. A toto je cesta k vojne. Nakreslil si víziu slovenského premiéra a tým môžeme premostiť slovenským premiérom a slovom výmena a slovom, čo to tam ešte bolo? Nejaké si použil, štandardizácia alebo niečo vzťahov. Áno. Dávam ti slovo. No áno, lebo je to moja obľúbená téma, už som sa jej venoval, ale jeden výsledok premiérovej cesty do Moskvy bol, že prileteli drony už takmer až na slovenskú hranicu, dokonca až tak blízko, že sme museli zavrieť. Ukrajinci zatvorili náš hraničný prechod. A to tu ešte nikdy nebolo, čiže to bol prvý darček, ktorý premiér doniesol z Moskvy. Ten druhý bolo oznámenie, že sa k nám na ambasádu Rusku vráti ruský vojenský pridelenec. A teda samozrejme veľkodušne aj náš vojenský pridelenec do Moskvy, lebo ho tam potrebujeme. Neviem na čo, keďže tam sa s nami nestretáva ani strážny pes proste na ministerstve. Nie je to ešte hoci, ktorý akože predstaviteľ ruského režimu. A neviem, o čom by sa mali rozprávať. No každopádne príde k nám ruský vojenský pridelenec a ja som si tu spravil taký zoznam vecí, že čo všetko taký ruský vojenský pridelenec na Slovensku vie robiť. Mám. Máš, povedz. Stará sa o vojenské hroby. No, to si mi zobral moju pointu. Presne tak. To je to, čo Blanár povedal, že jedna z vecí, pre ktoré musí sa ten vojenský pridelenec vrátiť je, lebo on má na starosti aj starostlivosť o vojenské hroby. Hej? A veci s tým spojené, obnova tých hrobov a všetko, čo je samozrejme dôležitá agenda a na to tu potrebuje mať takéhoto človeka. No a ten človek, keď už teda bude mať všetky tie hroby vytrhané, poumývané, pomníky, všetko urobené. Že nebudú mať veľa práce, lebo oni sa tu ľudia starajú o to zase to je pravda. No tak keď mu ostane čas, tak on ešte napríklad riadi vojenskú spravodajskú činnosť, zbiera informácie, riadi spravodajské operácie, koordinuje túto špionážnu činnosť, lebo to je človek, ktorý vlastne popri tom veľvyslancovi, ktorý sem prišiel a ktorý vlastne vybudoval takúto veľmi dobrú špionskú sieť, hlavne civilnú v Poľsku, no tak bude mať parťáka, ktorý sa mu postará o tú vojenskú časť, ktorá predsa len väčšina tých operácií, ktorú dnes robí Rusko v zahraničí, tak práve ide cez tú vojenskú rozviedku. No, rekrutuje a vypláca kolaborantov. Napríklad ten posledný vojenský pridelenec, ktorý tu bol, tak ho teda
Naša spravodajská služba natočila, ako veľkodušne dáva 500 eur za informácie človeku, s ktorým sa stretával a ďalších, myslím, 500 posiela jeho kamarátovi, ktorý tiež dáva. A mimochodom, to je pekný príklad toho, ako si my vážime. Ešte za 500 eur my predáme republiku. No a takže takýto človek sem opäť príde. Neverím, že to bude ten istý, ale proste toto je normálne, že zdokumentovaná činnosť, ktorá sa tu diala. Sleduje politikov a verejných činiteľov. Dôležitá vec, pomáha obchádzať sankcie. On hľadá spôsoby, duálny materiál, ktorý u nás naozaj, tu máme absolútny bordel, kontaktuje spoločnosti a sprostredkúva im napríklad veľmi dobré kšefty s ruskými spoločnosťami alebo so spoločnosťami, ktoré sú na západe, ale ktoré majú vzadu skrytý kapitál ruský a ktoré vlastne cez rôzne iné spoločnosti potom obchodujú. No a vlastne ktorá slovenská spoločnosť by si povedala, že neprivyrobím si, keď zrazu mám odbyt na svoje veci. Sleduje bezpečnostné opatrenia štátu, monitoruje zbrojárske podniky, čo robia pri tom našom vývoze a pri tom, čo my dnes naozaj tu vyrábame. Toto je super zaujímavé, lebo veľmi dobre vieme, kde väčšina napríklad tých nábojov končí, že končí na Ukrajine. Oni chcú vedieť, kto to vyrába, akými cestami to tam chodí, komu to predávame, kto sú tie spoločnosti. Ten pridelenec bude veľmi šťastný, keď tu bude mať niekoho, že keď tu bude môcť byť priamo akože na mieste a toto si kľudne akože pozerať. No, sleduje pohyb a vývoz vojenskej techniky, monitoruje pomoc Ukrajine. No a potom sú to také tie ľahké veci, že podporuje šírenie propagandy. To je človek, ktorý dokonca veľakrát tie narratívy aj vymýšľa, alebo ich priamo importuje z Moskvy. No a potom tu máme taký náš samostatný šport, a to je, že podporuje extrémistické a proruské skupiny. Videli sme brat za brata, rôzne motorkárske gengy a podobné kraviny, ktoré sa veľmi radi stretávajú na ruskej ambasáde. No a potom tu máme, a to mám ako poslednú vec, že podporuje prokremalské propagandistické médiá. Toto všetko vie robiť vojenský pridelenec. A teraz si predstavme, a ja viem, že je tu argument, že veď aj iné štáty to majú. Mm-hmm. Niektorí ich nezrušili a dôsledne si ich monitorujú, niektorých zrušili a už ich neobnovili. My v čase, keď Rusi vraždia ľudí na Ukrajine, ktorí vedú vojnu, ale nielen proti Ukrajine, ale proti nám, veď vieme všetky tie špionážne veci, propaganda, kybernetické útoky, tak my si sem vlastne pozveme predstaviteľa tohto vojenského režimu, vlastne vojenských štruktúr, ktoré sú za toto zodpovedné a povieme, však príďte a poďme normálne rozvíjať spoluprácu. No a ten hlavný rozdiel, keď niekto povie, však Nemci majú, Francúzi majú, áno. Lenže ich spravodajské služby a ich vlády nekolaborujú s tým Ruskom. To je ten rozdiel, že oni si ich dokážu zmonitorovať. U nás na Slovensku vlastne prichádza parťak, s ktorým oni vedia ďaleko lepšie spolupracovať, lebo si nemusia telefonovať, nemusia chodiť do Moskvy, ale majú tu človeka, ktorý bude priamo v Bratislave, s ktorým si oni vedia potom normálne akože kontaktovať a robiť tieto veci. A to je ten najväčší rozdiel medzi nami a ostatnými štátmi v Európskej únii. Že my ich berieme ako spolupracovníkov týchto ruských špiónov. Nie, veď ten výstup, ktorý bol v Kremli, kde sa toto aj medzi iným oznámil premiér Fico, to bolo vlastne až smutné pozeranie, pretože to bol proste prišiel vyklepaný človek referovať prezidentovi Ruska, teda, že my chceme všetko štandardné a zavoláme si sem tohto pridelenca. Pre mňa je to vlastne v skutočnosti. Toto už je napríklad vec, ktorá je pre mňa úplne že nepochopiteľná. Že keby som si chcel robiť srandu, tak poviem, že tak za niektoré činnosti by nemal dostávať plat, lebo podpora proruského naratívu v našich médiách, veď na čo to tu potrebujú človeka platiť, veď to majú aj bez toho. To im vykonávajú ústavní činitelia. Prečo tak ja neviem. A chodia do tých médií a vlastne pomáhajú. Jak si to budú deliť za tak ale odmeny? Niekto s tým proste, čo treba hovoriť, chodiť musí a toto bude jednoduchšie. Keď si dáš tie metále a tú uniformu a prídeš na to ministerstvo, je to oveľa jednoduchšie, ako sa zakrádať ako mladý Kaliňák niekde poza bučky na ruskú ambasádu zadnými dverami. Toto nepotrebuješ, pretože ja náhodou tento kanál poznám. Pretože keďže počúvam ruské zdroje a tak hneď sa to tam na mňa akože zachytí nejaký nový motív, tak my máme na Facebooku jedného človeka, takého veľmi známeho, bol to aj bývalý minister školstva, ktorý prenáša tieto naratívy. Juraj Draxler. Tak ale... Ja ho budem menovať, lebo mne vyskakuje na Facebooku. Tieňový špión toto je. Však, ale ho treba pomenovať. Ja som povedal, jedna z vecí, ktoré v Maďarsku fungovali, oni každého menujú. Áno, však nestýte sa, či jak to povedal Babiš, řekne to meno. No, tak som povedal. To je pre mňa neuveriteľné, že ten človek, že to je že na báze, že hodín. Hej, keď sa niečo stane, tak vždycky tak pozerám, že kto prvý, čo to je na báze hodín, ktorý to má, že... Otázka je, že nemáš čoho žiť ako bývalý minister, lebo však ťažko sa zamestná a tým pádom ho niekto platí, alebo to robí z vlastnej hlúposti?
No ja si myslím, že z vlastnej hlúposti niekto nesedí na ruských kanáloch a nešíri tu online hneď za 2 hodiny proste ruský narratív, ktorý je častokrát aj kým je ojedinelý, tak vidíš, ako to je blbosť a potom sa to, však ako to už v týchto dobách býva, už keď to zopakujú 10, tak zrazu si zvykneme aj na najväčšiu blbosť. No. Priateľ, dajte si tú robotu a ja viem, že mu zdvihneme trošku akože premávku na jeho facebookovej stránke a kadejakej. Choďte si pozrieť jeho profil, Juraj Draxler, a choďte mu tam napísať teda, že je proruský troll. A urobíte to pre nás a mne osobne urobíte veľkú radosť. Aj toto je jedna z vecí, ako sa máme starať o našu bezpečnosť. Posledná vec k tomuto pridelencovi, že naozaj nerozumiem zmyslu toho, aby som sa priznal. Lebo ty rozprávaš vlastne praktické organizačné veci, ktoré včera sme sa o tom rozprávali, však ty sa v tom vyznáš viacej, trošku si ma vysmial, lebo som povedal, však toto všetko môžu organizovať aj bez neho a už tu nejaké štruktúry majú a niektoré sú aj pod hlavičkou Slovenskej republiky pracujú. Hej? No a že na čo je to dobré, keď to je tak očividná proste facka a naplutie medzi oči, aj vrátane teda, kedy sa to stalo, ako sa to stalo, pri akej príležitosti sa ti to stalo, že nerozumiem zmyslu toho proste. Podľa mňa je to aj propagandistická časť. Ukázať, že máme štandardné vzťahy a že vlastne tí Rusi sú dôležití a že nás spájajú veci a že takýto človek tu prišiel budovať vzťahy, aj tie vojenské, a že vlastne spolupracovať aj s vojenskými štruktúrami počas takejto vojny je úplne v poriadku. Nehovoriac o tom, že tento človek bude môcť slobodne cestovať po Európskej únii a dobre vieme, že väčšina plánovania zákerných operácií sa nedieje v štáte, v ktorom ten človek sídli, ale deje sa v inom štáte. Čiže jeho cesty napríklad dnes do Maďarska to bude mať horšie a napríklad Rakúsko je ešte vždy taká obľúbená destinácia a vždy bolo obľúbená presne pre ruských špiónov. A nezabúdajme na to, a možno to my to zvykneme podceňovať, lebo my naozaj nemáme úctu k inštitúciám celé roky, ale v tom ruskom systéme proste ten vojenský pridelenec s vysokou vojenskou hodnosťou je človek, ktorý požíva nejakú vážnosť aj medzi tými svojimi operatívcami, aj na tej ambasáde, ale zároveň napríklad aj v tej hierarchickej štruktúre na našom ministerstve obrany. Jednoducho, keď sem príde ruský plukovník, tak tá proruská časť toho ministerstva normálne akože tam buchne opätkami, lebo je to pán plukovník. A keď pán plukovník sa príde stretnúť s niektorými našimi predstaviteľmi štátu, tak ho berú ako pána plukovníka. Nezabúdajme, že proste tá uniforma ešte vždy vzbudzuje nejaký rešpekt a zároveň aj otvára dvere. A toto je súčasť tej spravodajskej práce. To nie je len o tom, že čo robím potajomky, ale aj aký dojem budím a ako si ja získavam na svoju stranu tých ľudí, ktorí majú nejakú moc v štáte. Toto poslucháčom a poslucháčkam, občanom a občiankam Slovenskej republiky, či Slovákom a Slovenkám takto. A ostatným príslušníkom národnostných menšín. Musím potvrdiť, ak by sa im to zdalo smiešne, ja si pamätám svojich dávnych čias, ako vysvetľoval jedna osoba, že prečo chce byť povýšený do funkcie generála. Lebo bola v takej pozícii tá osoba, kde to nedávalo žiadny zmysel. A on to vysvetľoval, že proste to, keď prídete medzi tých policajtov, a to je jedno, že vy máte nejaký typ autority, ale že s rovnakým menom, rovnakým sivičkom, rovnakým všetkým, keď ste generál, tak ste generál. Tak to tam niečo znamená. Presne tak. Toto som ja nedokázal pochopiť, ale tá realita je proste taká. Naozaj taká. Proste tá uniforma, tá hodnosť, to, čo s ňou ide, a títo ľudia sú profesionáli, oni sa vedia tak aj správať. On vie vzbudiť rešpekt, keď do tej miestnosti vojde. Je to efektívne, funguje to. Tak už nás nestrašno. Čak ja vás nestraším, ja vám sľubujem. Čo ja? Čo náš premiér slúbil, že takýto človek k nám príde, máme sa tešiť, a ako Blanár povedal, čo zase hysterčíte, veď on sa bude starať o vojenské hroby. V tej uniforme vyžahanej krásnej. Presne tak. Príde k tomu hrobu a povie, ja som plukovník. Ja som tu plukovník a hneď sa tie hroby narovnajú. Takže presne preto to je o to menej roboty. Takto nás to čaká. Týmto na veselú notu môžeme skončiť, Sergej, a už klasická vec. Ty už tu aj siahaš za seba. Akú knižku si ty dnes pripravil pre nás? Čo by si nám odporúčil? Ja som si pre vás pripravil kombo pre liberálov aj kresťanských konzervatívcov. A to je pol na pol, alebo ako je tá knižka? To budú dve knižky. Jedna tu mám, druhá predpokladám, že niekde už existuje aj knižka, ale zatiaľ nie je dostupná u nás. Ale
Tak prvá knižka volá sa Morálna revolúcia, je to od filozofa Bregmana. Ja som ho teda nepoznal. Je to veľmi pozoruhodná útla knižočka, ktorú by som si nekúpil, keby som sa nedozvedel, že písateľ optimistických kníh o ľudskej dobrotivosti a utópiách pochopil, že je zle a napísal niečo znepokojujúce. Ja už som si myslel, prvý dojem, ktorý som z toho, keď som to začal čítať, mal, že to znelo tak optimisticky, že si povedal, že to si musím kúpiť, lebo neverím, že také je, ale v skutočnosti ten záverečný twist je o tom, že tebe sa páčilo, že už aj optimisti sú pesimisti a že preto to chceš čítať. A máš pravdu, ten prvý žáner, ja nie som jeho priaznivcom, ale je to napísané veľmi dobre je to napísané. A tá druhá, teraz nasledujú kresťanskí konzervatívci, je v pondelok zverejnil pápež, hlava katolíckej cirkvi, encykliku o umelej inteligencii. Mm-hmm. Ja som zvedavý, ak sa toho dožijem, či to bude jedno z dielok mnohých, ktoré boli vytlačené, vydané, povedané, opatrené dátami, alebo to bude kľúčový dokument tejto doby, ako mi napísal jeden človek, ktorý je obrovský múdry, s ktorým som to dneska si vymenil zo 2-3 SMS-ky, na ktorý sa aj vyzná aj v histórii cirkvi a tak. Zatiaľ som čítal len na Vatican News nejaké zhrnutie. Keď už ty čítaš Vatican News, tak to už naozaj... Máš celý internet prečítaný. Ktoré je, že odvážne a pozoruhodné, vrátanie toho, že tam zavádza tá encyklika pojmoslovie na celú oblasť umelej inteligencie. Teda ako to poňať. Pre mňa to bolo proste zaujímavé. To je. Takže odporúčam, pravdepodobne nebudeme všetci čítať celú encykliku, ale ten obsah, ktorý si oficiálna informačná kanál Vatikánu použil, tak určite odporúčam si to prečítať. Dajte nám vedieť, či zavítate na túto stránku a čo ste sa o umelej inteligencii dozvedeli. No a ja len zopakujem, okrem encykliky a pápeža k umelej inteligencii, tak to bol Rutger Bregman, Morálna revolúcia. Aj to, že cyklus prednášok The BBC Read Lectures od autora bestselleru Ľudskosť. Tak si to je to aj takto ukázať. Ak nás pozeráte, tak na kamere. Kým ukazuje, ja dodám, že nerobme si my všetci ostatní, ktorí si myslia, že všetko, čo je spojené s cirkvou, katolíkmi, pápežom alebo dokonca veriacimi, je niečo, na čo si treba dať pozor. Nerobme si z nich srandu. My neráme radi, keď si oni robia srandu z liberálov. Liberáli nemajú robiť rovnako, keď si robia srandu. Je to vážna vec. A pokiaľ všímam si diskusie okolo umelej inteligencie, tak to môže byť niečo, čo bude tou kvapkou a tá diskusia začne byť seriózna, pretože zatiaľ je to diskusia volania o pomoc aj ľudí zvnútra toho biznisu, ktoré volanie nikto nepočúva. Tak. A ja len chcem pripomenúť, že ani tá knižka nebola platená reklama, ani Sergeja neplatí Vatikán nejakej mene, ani Pán Boh zaplať. A že to bola jeho čistá a samostatná iniciatíva. A ani z jedného z týchto dvoch titulov nemá on žiaden príjem, ani žiadne iné výhody, či už morálne. Chcel vám nenápadne povedať, že ani s tým nemá Peter nič spoločné, čo som tu predviedol. Takže, a ja to tiež počujem prvýkrát. Nemám s týmto nič spoločné, ani s tým pozitívnym, ani s tým negatívnym. Uzavrieme to tým, čo som vlastne nepovedal dnes a napadlo mi to až dnes. A prečo sme sa vlastne o tej Európe dnes aj tak veľa rozprávali, bolo, že ak som ja na tom Globseku bol, tak som asi 3-krát v 3 paneloch počul, že Európa sa nachádza na križovatke. A v skutočnosti, a ja viem, že teraz aj moji kamaráti z Globseku povedia, však bolo tam veľa super debát a uzavretých a naozaj sme prišli so super riešeniami a neviem čím všetkým. Ten dojem, s ktorým som ja z toho Globseku odchádzal, je, že sa veľa rozprávame, bolo tam veľmi málo speakerov, ktorí rozprávali tak čisto a tak jasne, že sa im dalo aj veriť, že aspoň majú nejakú predstavu. Ešte menej z tých ľudí, ktorí takto čisto a jasne rozprávali, tak boli ľudia, ktorí boli aj v nejakej pozícii, že mali nejakú silu to presadiť aspoň vo svojom vlastnom štáte. A že v skutočnosti celá tá veľká časť tej diskusie ide po povrchu a že vlastne my sa nepýtame ani tie úplne kritické otázky. A
začínajúc ekonomickou nejakou obnovou Európy a končiac s tým, že ako sa my bezpečnostne ideme vysporiadať s tou situáciou, ktorú dnes v Európe máme a prečo vlastne Európa vôbec nie je geopolitický hráč a prečo aspoň z toho celého vyplýva, že ani na veľmi dlhé roky nebude. A že vlastne tieto kritické otázky sa tam vôbec, sme sa o nich ani nerozprávali a keď áno, tak veľmi akademicky a že nám vlastne chýba taká tá údernosť, ktorá by tú Európsku úniu naozaj, že by nám niekto veril, že sa ideme posunúť dopredu. Toto by bola Môžeš, povedz. Doplním k tomu, že toto by bol, sme otvorili nový diel, pretože ja si myslím, že to, čo hovoríš, ja som si, mimochodom, pozrel som si na internete program toho, aby som vedel, kde si bol a čo tam nejak si... Ja viem, že ma sleduješ. Proste sledujem ťa. A bolo tam, že obrovské množstvo okienok, panelov, alebo ja neviem, čo to bolo, proste aký žáner, ktoré mali dĺžku podcastu. Áno, ale boli tam aj veľké diskusie. Dobre, ale čo ja si pamätám podcast ešte dávno, keď som chodil tu v Bratislave, tak to boli také väčšie formáty, väčšina, hej, potom tam boli také pridružené, ale no. A ja len chcem povedať, že preto si musel mať taký pocit, lebo toto je tiež z tej témy, ktorú som dneska promoval, výsledok proste našich, my potrebujeme o tých veciach rozprávať, 30-40 minút, niekedy niekto natočí dlhší podcast ako my, ale to nás uspokojuje. Potom príjeme domov, vypočujeme si zase niekoho iného a máme pocit, že to sa udialo. Pritom to sa len povedalo. A tým celá tá dekoncentrácia a celý ten žrút času a toto všetko spôsobujú vlastne vytvárame si ilúziu, že tie veci konáme a my o nich rozprávame. A zrejme aj Globsek sa stal obeťou tohto žánru, tohto sveta. Neviem, či obeťou, skôr je to odraz toho diskurzu v tých odborných kruhoch. A ja viem, že sú aj odborné kruhy, kde sa naozaj tu ľudia stretnú za zavretými dverami a majú super diskusie. O pár takých viem od mojich kamarátov, ktorí sa ich času na čas zúčastňujú, ale je toho naozaj veľmi málo a o tom sa naozaj verejne nerozpráva. Ale, a toto je na pozitívnu notu, lebo teraz mi to napadlo, ak nechcete počúvať len reči a mať pocit, že to sú výsledky, priatelia, tak sa začnite tak, ako ja teraz cestujem dosť po Slovensku, chodím veľa po Bratislave, toto je rok, v ktorom sú komunálne voľby, toto je rok, v ktorom je všetko rozkopané, všetko rozbité, aby ste videli reálne, hmatateľné výsledky. Jediný čas za 4 roky v štáte je práve teraz, choďte s očami otvorenými, nikdy neuvidíte v tomto štáte urobených viac chodníkov, viac vecí, budov, fasád, parkov, stromov, kvetináčov, hocičoho ako teraz, lebo každý jeden lokálny politik sa chce pochváliť, že vedia, mám konkrétne výsledky. 4 roky to neuvidíte, užívajte si to až do volieb, ktoré budú v októbri. A na túto veselú nôtu sa s vami, Sergej, asi rozlúčime. Čo ty na to? Dovidenia Slováci a Slovenky a príslušníci národnostných menšín. A teraz aj príslušníci väčšiny, lebo na väčšiny sa väčšinou zabúda. Takže pekný deň vám želáme. Ahojte.